Ahoj, v tomto videu ukážem, ako vybrať peniaze v Scalable Capital. Najprv otvoríme aplikáciu Scalable Capital a klikneme na platby vpravo hore. Dole uvidíme možnosť výber, klikneme na ňu a zadáme sumu, ktorú chceme vybrať. Mám 0 eur, hoci vidím, že mám k dispozícii 96 eur. Môže to mať rôzne príčiny. Pozrime sa, prečo je to tak. Klikneme na sumu a vidíme, že na výber je 0 eur. Rozbalíme to a uvidíme nepovolený kredit na výber 100 eur. Teraz klikneme na I. Nemôžem to vybrať, lebo som to nedávno pridal cez SEPA Inkasso. To znamená, že peniaze nemôžem vyplatiť až 8 týždňov. A to isté platí aj pre okamžité prevody. Len ak prevádzate peniaze sami, toto obmedzenie neplatí. Ak vkladáte peniaze a potrebujete ich skôr, vždy použite bankový prevod. To vysvetľuje, prečo momentálne nemáte dostupné peniaze. Keď bude čas, kliknite na platby, výbery, zadajte sumu, overte platbu a pár klikmi si vyberiete peniaze. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.